Priatelia, za tú dobu, čo som v komunálnej politike, som si už zvykol na to, že sa dostávam pod drobnohľad médií a že množstvo článkov a reportáží, ktoré vychádzajú na moju osobu, sa nezakladajú na pravde, ale práve naopak na klamstvách. Ako verejný činiteľ som povinný zniesť vyššiu mieru kritiky a negatívnych článkov, preto som to doteraz nejakým spôsobom právne neriešil. Avšak čo som sa dočítal dnes v Piešťanskom týždni v regionálnom týždenníku, tak to ma skutočne už dožralo. Ako si môže niekto vymysleť informácie, vymysleť klamstvá a na základe nich postaviť článok, tak to je vrchol a je to ďaleko za hranicou nejakej slušnosti. Dnes vyšiel v Piešťanskom týždni článok, kde autor konštatuje, že mne ako zástupcovi primátora mala byť primátorom vydaná mestská platobná karta a ja mám na túto kartu dostávať 3 000 eur mesačne, z ktorých som si mal platiť ubytovanie v piešťanských hoteloch, mal som si z nich platiť stejky, krevety, bowling a neviem čo ešte. Akože skutočne v prvom momente, keď som si to prečítal, tak som nevedel, že či sa mám smiať alebo plakať, že či je 1. apríl alebo niekto takýto článok môže myslieť skutočne vážne. Teraz takto vyhlasujem, že všetko uvedené v tomto článku sú klamstvá na moju osobu, ktoré majú jeden jediný cieľ a to je pošpiniť moje meno, skompromitovať ma, zdiskreditovať a opluť teraz v čase pred parlamentnými voľbami, aby jednoducho verejnosť ma vnímala negatívne. Nikdy som nemal vydanú žiadnu kreditnú kartu mesta alebo platobnú kartu mesta, ktorá by bola na mestský účet napojená a neplatil som si nikdy z mestských peňazí nejaké ubytovania v piešťanských hoteloch, bowling alebo večere alebo obedy. Jednoducho toto sú klamstvá a nerozumiem tomu, ako niekto takéto niečo vôbec môže napísať a ako takéto médium vôbec niečo takéto môže uverejniť. Je to jedna veľká lož a vyprosujem si takéto správanie zo strany médií a pošpinovanie mojej osoby, pretože nedostal som absolútne žiaden priestor na to, aby som sa mohol k takémuto niečomu vyjadriť. Je to celé z môjho pohľadu účelové a som skutočne nahnevaný. Preto som sa aj rozhodol, že budem reagovať tak, ako budem reagovať a to znamená, že momentálne môj advokát pripravuje všetky právne kroky, ktoré voči vydavateľovi a takisto voči autorovi tohto článku ďalej podniknem. Možno tento videoblog bol z mojej strany taký trochu moc vážny a som skutočne nahnevaný, pretože neviem, ako by ste na mojom mieste reagovali vy. Dúfam však, že ďalšie videoblogy, ktoré vám prinesiem, budú už len a len pozitívne. Takže ďakujem za pozornosť a prajem pekný večer.